Ahojte, dnes vám porozprávam o poviedke Menšie zlo. Je to 4. poviedka zo Zaklínača, ktorú som čítala a je to poviedka, ktorá sa mi asi druhá, možno tretia najviac páčila, hoci teda mám aj tu nejaké výhrady. Však budete počuť, poďme na to. Geralt si ide dedinou a všetky oči na ňo, lebo má kikimoru, teda mŕtvolu kikimory, ale tí dedinčania sa neodvážujú nič, len pozerajú. Až dojde za svojím známym a ten mu povie, že Sorko, žiadna odmena za ňu není a dá pokyn nejakému sluhovi, že vyhoď ju na hnoj a on je, že no počuj, ale nebolo by rozumnejšie ju zobrať čarodejníkovi, že možno ju na niečo bude vedieť použiť. Geralt je taký prekvapený, že čo, vy máte čarodejníka v tejto dedine? Nastálo dokonca, ale teda idú za ním. Tak a zas tu máme čas, kde si sadli a porozprávali si backstory. Veď v každej poviedke to snáď musí byť. Aspoň, že tam nebola predtým žiadna akčná scéna a teda nemusíme spomalovať dej. Nemáme zaradenú vyššiu rýchlosť, že by sme museli podradiť, takže nie je to také zlé. A táto backstory bola vtipnejšia ako zvyčajne a to hneď z dvoch dôvodov. Poprvé, že Geralt si z toho čarodejníka tak trochu robí srandu a neborie mu moc ten jeho príbeh a celé to, čo mu rozpráva, je taký, že blúdy. A druhý dôvod, čarodejník mu tam rozpráva takú dark verziu Snehulienky, ktorá je podľa neho vlastne mutant a ide ho zabiť. Okrem toho teda už kadekoho pozabíjala a teda vôbec to nie je taká rozkošná princeznička, ktorú musí zachrániť princ. A tohto čarodejníka už kade-tade po celom svete naháňala a on ušiel až sem a vraj už nemá kam ujsť proste. Toto je najväčšia diera, už viac sa nedá. A teda chce od Geralda, aby ju zabil, vraj to proste bude menšie zlo. Ale Geralt mu to neberie, ako som už povedala pri prvom dôvode. A je taký, že ona má dôvod ísť po tebe. Teraz akože myslím ho ísť zabiť, nie zbaliť. A neverím tým tvojim kecom o mutantoch. Mic drop a odíde. Geralt sa chce ísť porozprávať so Strakušou, čo je tá Snehulienka, a nájde len trpazlíkov, gnómov. A tí sú najvác opití štamgasti. Bolo to také dosť smiešne, lebo on bol, že potrebujem sa s ňou rozprávať a oni furt kde odbočovali, osočovali a potom boli, že toto si necháš, choď sa s ním byť, zabij ho, pobite sa. Ohovoril tvoju matku, tu si nemôžeš nechať. A Geralt proste ignor na tieto ich keci. Teda raz im to trošku aj vrátil takým nejakým slabším osočovaním. Nech neklamem. Oni sa teda už pomaly vyhecovali k tomu, že ho idú pobiť, keď sa tam objavila Strakuša, respektíve Renfri, lebo prečo by nám to Andrej uľahčoval tým, že každý bude mať práve jedno meno. Tiež tam je Foyt, čo je nejaké postavenie, povolanie, asi 5 sekúnd googlenia mi to tiež neobjasnilo, to je ten Geraltov známy. Ale teda z kontextu vychádza, že je to dačo ako starosta, ale teda buď ho volajú Foyt, alebo Caldemain. Strakuša je aj Renfri, lebo prečo by to bolo jednoduché. Ale Strakuša bola taká, že no dobre, ale pokecajme si rovno aj s Foytom. A ten jej povedal, že no bude to zločin, keď zabiješ čarodejníka a dáme ťa do väzenia, takže to plsky nerob. A ona mu na to ukázala nejaký list od kráľa a bola taká, že dajte sa vypchať kamaráti, ja si tu môžem čo chcem. A potom si ešte so Zaklínačom vyjasnila, že on ju nejde zabiť, že nie je úplne proti nej. Geralt šiel do svojej podkrovnej izbietky, ale vycítil, že takto tam je. Keďže vidí v tme, proste čávo plus, tak vošiel túto osobu, zhodil na posteľ a držal pod krkom. Snehulienka, a.k.a. Renfri, bola, že ako brala som, že nastane takáto možnosť, že skončíme takto, ale nečakala som, že to bude tak skoro. Fajná Renfri. Ale potom sa stalo to, čoho sme sa mohli obávať. Sadli si a rozprávali si backstory. Rozprávala, ako bola princeznou, potom ju zobral horár do lesa a mal ju zabiť, ale zľutoval sa a nechal ju odísť. Ale predtým ju znásilnil. Šiťák. Tak potom kradla a nechávala sa znásilňovať len, aby prežila. A macocha a ten čarodej ju chceli zabiť, lebo vraj je mutant, či čo. Nakoniec stretla tých gnómov, trpazlíkov a vďaka ním sa tá situácia zmenila, otočila odrazu. Ona naháňala macochu a čarodeja. Macocha zomrela, čarodej ušiel, tak poprosila Geralda, nech ho zabije. Vraj je to menšie zlo. Potom tam ešte prišla taká filozofická debata o menšom zle, ale bola humorná v tom, lebo skončila v podstate tak, že Renfri povedal, že čo to som popila, tak filozofujem. Zaklínač bol, že nezabijem ho a ty odíď. Keď ho zabiješ, tak dokážeš, že si naozaj to monštrum, ten mutant, čo ja viem, čo. Nakoniec nejak privolila, znova si dala storku o pomste a sedlákovi, ktorý ju znásilňoval, šiťak, ale potom bola, že odídem.
Potom dala ale už iný návrh Geraldovi na čas strávený do rána a na ten už privolil. Ráno sa Geralt rozpráva s Fojtom, ten hovorí, čo za nebezpečných typcov sú tí trpazlíci, aké zločiny napáchali, spomenul Tridam a ako tam zabíjali ľudí, kým sa barón nevzdal a nepodvolil sa ich podmienkam. A tu zaklinača osvietilo. Ona ma podviedla, oni idú spraviť toto tridamské ultimátum, však to spomínala, len som nevedel, čo to je. Idú vraždiť proste ľudí na jarmok, musíme ich zastaviť. Musíme si zvoliť menšie zlo, odrazu je rozhodný, no. Vybrať si menšie zlo si odrazu vie. Dovtedy sa tváril, že ja neverím na také veci ako menšie zlo. Geralt došiel na jarmok za trpazlíkmi, tí na neho hneď namierili zbrania a povedali, že majú preňho 2 odkazy od Strakuše. Prvý bol, že je tým, kým je a že si má vybrať to druhé, menšie. Akože zlo sme mali pochopiť. A Geralt to samozrejme pochopil, ale ďalej sa približoval k tým trpazlíkom. Tak sa začali mlátiť. Geralt vyhral tento súboj, však čo iné by sme mohli čakať. Ale súčasne si môžeme odfajknúť slabšiu akčnú scénu zo zoznamu vecí v poviedke. Potom došla Strakuša, že čarodej ju vysmiel a že môže zabiť celú dedinu, aj okolité dediny a on z veže nevíde. Šiťák. Tak sa pomlátili aj Geralt so Strakušou a to bola taká akčná scéna, akú sme si mohli vysnívať. Samozrejme, Geralt vyhral, ale ako zomierala, tak na ňo kričala: Geralt, vráť sa, objími ma. A pritom ho len chcela zabiť Diko, ktorú mala dovtedy schovanú pod šatami. Šiťačka. On ale robil to, čo mu ide dobre. Ignoroval ju. Došiel čarodejník, že všetko videl v guli či kryštáli, či v čom z pohodlia veže. Šiťak, tak reku, že si vezme jej mŕtvolu a ide ju pýtvať. Ale niekto ho zastavil, tak ju čarodej nechal tak. Potom Fojt vyhnal Geralta z mesta, lebo ako tieto vraždy, či už trpazlíci, či už Strakuša, toto tu nemôže byť, to si akože teraz pôsobil menšie zlo a nikdy sa nevracaj, jasne? A tak boli všetci nespokojní a poviedka skončila. Prečítala som si ešte aj Hlas rozumu, v ktorom sa zaklinač v podstate len vyspovedal Jole, neviem, či sa to tak číta, a ona je tiež liečiteľka, tiež tam vyznáva Melitele. Povedal, že nepozná svojich rodičov a ani ho to moc netrápi. Potom rozprával o pevnosti, kde sa stal zaklínačom a čo všetko tam musel prežiť. Potom ešte porozprával aj o kódexe a že vlastne žiaden neexistuje a že on si svoj vytvoril, ale vlastne, že ho aj porušil. Spomenul aj Neneke, aj Yennefer, aj nejaké dieťa, ktoré sa má narodiť. A o nich sa snáď dozvieme neskôr viac, lebo ako inak, Andrej, mal si mlčať na veky. Dobroš, tak už máme viac ako polovicu knihy za sebou. Ako sa vám to pozdáva, poteším sa, ak mi dáte vedieť. Proste lajkujte, komentujte, čokoľvek, dajte mi vedieť a ja sa budem tešiť nielen z toho, že ste si to vypočuli. Čaute, majte sa.